Ide? Valeriko. A ukáž mi, že kde je červené jablčko. Výborne, daj mi červené jablčko. A ukáž mi, že kde je zelený krokodíl. Krokodíl. Zelený krokodíl. Nie, tu je zelený krokodíl. A ukáž mi, že kde je modrá lopta. To je zelená, modrá lopta. Modrá lopta. Dobre. A ukáž mi, kde je žlté auto. Dobre, super. A kde je modré auto? Modré auto. Výborne. Valeriko, a ukáž mi, kde je zelená lopta. Výborne. Ukáž mi, kde sú žlté citróniky. Áno, super. A ukáž mi, kde je červená paradajka. Áno. Jablčko a paradajka. Áno. A ukáž mi, Valeriko, kde je zelený šalátik. Šalátik. To je šalátik. Toto je list. A Valeriko, a ukáž mi, kde je červená pastelka. Výborne. Šikulka. Dáme ďalšie obrazočky. Nepúšťaj si to. Potom si to pustíš. Dobre? Valeriko. Ukáž mi, kde je žltá kačička. Daj. Žltá kačička. Výborne. Valeriko, a ukáž mi, kde sú modré nohavice. No, daj mi. Výborne. A Valeriko, daj mi modré balóniky. Kde sú modré balóniky? Balóny modré. Daj. Výborne. Šikulka, pekne ti to nekryť. Prestaň, ukludni sa, tichučko. Babuška, daj mi oranžové pomaranče. Výborne. Valeriko, daj mi žltý syr. Žltý syrik. Výborne, žltý syrik. Valeriko, a daj mi oranžové listy. Super. Babuška, a ešte druhý list je kde oranžový? Daj. Výborne. Prestaň. Ukludni sa. Veď ti to krásne ide. Babuška, a daj mi oranžovú loptu. Kde je oranžová lopta? Daj. Výborne. A babuška, daj mi žltú farbičku. Žltú farbičku. Žltú farbičku. Kde je žltá? To je banánik. Kde je žltá farbička? Farbička žltá. Pozri, tu je. Daj. Valeriko, a kde je banánik? Daj mi banánik. A ešte kde je banánik? Kde je ešte banánik? Druhý. Ďakujem. Šikulka. Valeriko, a daj mi, kde je mačička. Daj mi mačičku. Valeriko, daj mi stoličku. Šikulka môj. Dobre, Šikulka. A daj mi červenú kvetinku. Dobre, daj mi červenú kvetinku. Červenú. Výborne. No vidíš, všetko vieš, ty šišino. A daj mi modrú farbičku. Výborne. A daj mi oranžový pomaranč. Výborne. Sedím. Valeriko, daj mi žltú farbičku. Žltú. Výborne. A teraz mi daj modrú farbičku. Modrú. Výborne. Teraz mi daj červenú farbičku.
Červenú ako jablčko. Ako ako kečup červenú. No, červenú ako kečup. Výborne. Valeriko, a teraz ukáž, kde máš očička. Očička, kde máš? Očička. Oči. Nie, tam. Ukáž, kde máš zúbky. Ukáž, kde máš jazyk. Jazyk. Vyplaz jazyk. Výborne. Ukáž, kde máš vlásky. Kde máš vlásky? Tam. Valeriko, a ukáž, kde máš uška. Uška. Kavuška. Ukludni sa. Ukáž, kde máš ušička, ktorými počúvaš. Uši. Tam. A kde máš nos? Nos. Nos. Nosik. Tam. Výborne. A ukáž, kde máš ručičky. Ručičky. Kde má mamka ručičky? Kde? To sú ručičky. A ukáž, kde máš brúško. Brúško. Tam je dole brúško. Tam si ty. Kde je Valerík? Kde je Valerík? Ukáž, kde je Valerík. Tam je Valerík. Tam sa natáča, že? Výborne. A ideme ešte trošku. Dobre? Babuška, zatliskaj. Super. Dvihni ručičky hore. Dvihni ruky hore. Ruky hore. Hore ruky. Nie zatliskaj. Hore ruky. Tak, hore ruky. A zabuchaj takto po stole. Super. Super. A čo ešte dáme? Spoj si ručičky takto. To nevieš, ja viem. Naša imitácia viac asi nezvládne. Chyť si hlavičku. Pobuchaj po hlavičke. Vavka. Baba. Pobuchaj si po hlavičke. Po hlavičke. Tak. A daj mi. A teraz skúsime, že chyť si nos. Nos. Jednou ručkou. Ktorou si chytíš nos? Ľavou. Že by. Počkaj. Sa krásne dnes učíš. A ideme čítať. Dobre? Natáčame sa mi vôbec. Zastavíme a ideme druhé videjko.